Veroval Duo Control Connect, tlakomer. Nový tlakomer Veroval Duo Control Connect prináša k vám domov presné meranie ako u lekára. Tento inovatívny tlakomer prináša k vám domov profesionálnu presnosť a umožňuje vám sledovať váš krvný tlak s maximálnou spoľahlivosťou. Technológia DuoSensor kombinuje posluchovú a oscilometrickú metódu merania pre presný výsledok aj pri srdcovej arytmii. Tlakomery Veroval sú určené na rýchle overenie vášho zdravotného stavu v pohodlí domova. Ponúkajú množstvo špeciálnych funkcií a slúžia aj ako prevencia mozgovej mŕtvice. Výsledky z nich môžete sledovať prostredníctvom aplikácie Veroval MediConnect. Nový expertný režim zaručuje ešte väčšiu spoľahlivosť a presnosť nameraných hodnôt vďaka niekoľkonásobnému automatickému meraniu. Ergonomická manžeta SecureFit sa jednoducho nasadzuje a zabezpečuje správnu polohu na ruke pre presné meranie. Merajte tlak presne a spoľahlivo z pohodlia svojho domova vďaka novému tlakomeru Veroval Duo Control Connect. Navyše s 5-ročnou zárukou. Hartmann. Pomáha, ošetruje, chráni.